ide tam, kde sme sa vybrali. Však ja čo robím? Nič ma nerobím. Ty si totálne zadubený, či ti to robí dobre? Mne to nerobilo dobre. Nie? Ma to veľmi boli, do dneska. Boli ťa to? Tak keby ťa to bolelo, tak sa otočíš na podpätku a vypadneš a necháš toto decko, nech ide, kde chce ísť. Však ja nič nerobím, nech ide tam, kde ju ťahne srdce, tam ide, nech sa rozhodne. Ide tam, kde ju ťahne srdce. Tak však choď preč, bo vidíš, že chceme ísť preč a ona tu stojí. Ale ja som ju Darina. Stojí a reve tu kvôli tomu, pretože tu stojíš jak ten betlk. Ja som nevidel od 8. januára, chápeš? Od 8. ledna som ťa nevidel, Baro. Pretože tvoja maminka mi ťa nedáva, áno. A mne sa tak za to... Kvôli tomu, že koľko raz ju zoberieš, toľko raz ju vrátiš s horúčkou. To sú iba tvoje výhovorky, Darina. Moje výhovorky? Takisto, ak si sa so mnou súdila, aby som sa ňou nemohol stýkať. Celú dobu ju držíš v zasmradenej izbe, kde fajčíš. Je to pravda? Však oni len rozprávajú Barbie. Barbie, ja si nehádam s ňou. On normálne rozprávajú, ty prečo. Tak robí. Prestaň revať. Nehádam s ňou. Ja budem kľudne, neboj sa, ja nemôžem sa. Choď. Vieš, to je datum? Ježiši. Tak choď. A ty sa čo chytáš, mamky, však ty na svoju... S kým chceš ísť? Ja nechcem tak ani u jednoho. No tak Potom, keď pôjdem, to bude prede ma nechané, keď pôjdem s tebou, to bude prede. No tak choď domov a bude svätý pokoj. Neideš ani so mnou, ani s ním. Dobre? Tak ideme domov. Choď. Ale mami, ja chcem ísť von. No tak keď chceš ísť von, tak s ním vonku dneska neideš. Ideš so mnou vonku. Takže čo z toho vyplýva? On nech sa otočí a nech ide preč. A to bolo tvoje rozhodnutie, to bolo jej rozhodnutie. Áno, nie, to bolo jej rozhodnutie. Prestaňte. Tak mu povedz, nech za mňa nejde. Tati, to na mňa musíš chodiť. Nemusí za mňa chodiť. No tak pochopil si, že nechce, že by si s nami A išiel? robím dáve čo zlé, keď poviem za tebo 10 metrov, ja čo robím, ani si nebudem všimať, keď nechceš, dobre? Aké je to otravné, keď niekto vedľa teba ide? A kto dachto? Ja som tvoj otec, dachto vedľa teba, kto ide? Však áno, dachto vedľa teba, chápeš? Lenže ty už vedľa mňa nechodíš do dobu, 2 roky, chápeš? A mama mi robí zle, aby som sa s tebou nemohol stýkať. Ty čo jej tu vykladaš za somariny? Čo jej tu vykladaš za debiliny? Tak poď, ideme domov, Barbo. A vidím, že toto nikam nevedie. Poď. Poď. Nepôjdem s ním, rozumieš? Ja s ním nejdem s tebou, však ja nejdem s tebou, nejdem s tak nami. ani s ňou nepôjdeš. Ti povedala jasne, že si neželá, že by si išiel. Ja neviem, jak ti to ešte má povedať. Si hovoril, že by ti to povedala. Povedala ti to? To si bola ty, zatiaľ sme budú... Povedala ti to, Nie, Barbora? to si bola ty, to bolo tvoja, to bola z si tvojej to? hlavy, Darina, ty ju manipuluješ. Ja ju Ja manipulujem? nič nerobím. Decko ti jasne povedalo, že si nechala, že si za ňou chcel. Decko povedal, že želá, aby sa nestýkala so svojím otcom. Decko si želá, áno, lebo to povie jeho matka, nie? To si želá, to je želanie, máš pravdu. Barbora má 11 rokov. Ja si želám, aby som mal vlasy potom. Tati, prosím, nechoď za nami. Tak dobre, nepôjdem za vami. Ani vedľa nás. Ani vedľa vás nepôjdeš, ty mi nebudeš spať, ani mi nezoberieš pivota, čo sa staráš? A čo ti robím? Ani sa nevšímam, nič. Ty ako o čo ti ide? A čo ti robím? O čo ti ide? Že by sme sa tu pobili? Ja sa s tebou nebudem byť. Nikdy som sa s tebou nebil, v živote som sa s tebou nebil, v živote. Tak mu jasne povedať. Vidíš? Prečo mi nadávaš? Nadávam ti ja? Keď ti dvakrát povedala, že nechce. Keď ti dvakrát povedala, že si neželá, že by si s nami išiel, čom to povieš? Starý dňa povedala ty a robíš to celú dobu. Že si neželá so mnou stýkať. Prečo by sa nemohla so mnou teraz stýkať? Prečo by nemala chodiť do mojich rodičov? Čo ja jej robím? Ja jej mám takisto rád, ako aj ty. Tati, prestaň kričať. Ja nekričím, hovorím po ti. Nekrič. Rozprávam. Ideme. Tati, prosím, nechoď za nami. Dobre, nepôjdem za vami, dobre? Ani vedľa nás. Ani vedľa vás nepôjdem, dobre? Choďte, kde chcete, dobre. Tak poď. Však nejde, poď hed, no, poď. Ide, nejde. Poď v pohode. Však nič nerobím, robím ti na čo? Idem domov, ja bývam na americkej asi, ne? Povedala si mu to trikrát, ty to
pochopí, vyriešime to dňa. Však nech ide. Nazdar, přátelé, jak se máte? Puch! Čau. No jdu s tvojí bývalkou, s jejím přítelem do zoo. No to víš? Na peníze, ne? To dobrý, Dobrý, ne? Tak aspoň spolkuruj tebe. No to víš? Že můj zahrádku šetří můj pluh. Čau. Takže já bývám na Americké, ne? Čo myslíš, hej domů? Americké, ne? Já mám čas, mám chodit po tunneloch, bo ty jsi s mamou, že by se mě viděla, alebo čo mám robiť? Tak čo si na mě taká zlá? To nic nerobím, ani se nevšímám, ani se k vám neozývám. Ty si ide svoje a on ide po svoje. A čo robím ti? Robím ti zle, nerobím ti zle, tak čo?